prebiehali aj vďaka rôznym obradom počas strídžích dní, tajomného času mágie, povier a obradových úkonov, ktorými si ľudia zabezpečovali zdravie, bohatú úrodu, peňažné bohatstvo či šťastie v láske. Niektoré myslené žartovne, niektoré praktizovali s úplnou vážnosťou a prikladali im patričný význam. Takto postupovali dni do Vianoc. Obrady a zvykoslovie decembrových dní sme vám predstavili aj na vianočnom programe Od Ondreja do troch kráľov. Dnes vám len symbolicky koledujeme piesňou a vinšami. Ja mali prichádzam koledovať. Po Vianociach sa čas prehúpol do ďalšieho roka a nastalo najveselšie obdobie – fašiangy. Dedinou sa niesla hudba a smiech, prechádzal ňou sprievo v mátoch, ktoré majú pôvod ešte v pohanskom slovanskom náboženstve. Celé obdobie završila veselá tancovačka s pochovávaním basy, množstvom jedla a pitia, hudbou a žartami. Naša prechádzka rokom na dedine fašiangami končí. Rozlúčime sa veselými prekáračkami a tancom. fašiangové časy, aby ste mali krátke noci, cez deň slnka teplýho, požehnania dobrýho. Fašiangy, fašiangy, fašiangové časy. Jedni pijú, druhí jedia, za stolom klobásy. Len my chlapci neboráci nemáme čo jesti. Len ten kúsok baraniny a je to samé kosti.
pripravený pri príležitosti 15. výročia vzniku detského folklórneho súboru Domovina, v ktorom dnes účinkovali skupina veľkých detí, skupina stredne veľkých a samozrejme aj skupina tých najmenších. Do tanca a do spevu hrali Helena Kováčová a Vojtech Smolnický. Vážení hostia, milí priatelia, dúfame, že sa vám náš program páčil a zachováte nám priazeň aj v ďalších rokoch. Budeme sa tešiť na opätovné stretnutia na niektorom z našich vystúpení. A myslím, že sa ešte rozlúčime malým prídavkom, dáme priestor pre mládencov. Nech sa páči. Tak sa predne, čože im ešte môžeš ukázať? Tak sa pozerajte. Pozerajte. Pre detský folklórny súbor Domovina, všetkých účinkujúcich a vedúcich. Už aká by to bola oslava, keby sa na nej nezišli pozvaní hostia a gratulanti. Aj obec Zemianske Kostolany ďakuje a chce poďakovať slovami pani starostky za činnosť celého folklórneho súboru. Pozývam pani starostku, nech sa páči. Vážení prítomní, dovoľte, aby som mene svojom, mene poslancov obecného zastupiteľstva a mene všetkých občanov obce v prvom rade poďakovala zakladateľke detského folklórneho súboru Domovina, pani Helenke Kováčovej, ktorá sa 15 rokov a celých týchto 15 rokov venuje detskému folklórnemu súboru. Zároveň dovoľte, aby som poďakovala všetkým členom, aj tým vyšším, stredným, aj tým menším a samozrejme aj dospelým za reprezentáciu našej v obci nielen doma, ale aj v regióne, ako aj za hranicami nášho regiónu a zároveň aj za ich spoluprácu i pri vystúpeniach v našich kultúrno-spoločenských podujatiach. Dovoľte, aby som im zároveň za nás všetkých zaželala hlavne mnoho šťastia, zdravia a ďalších úspechov, aby reprezentovali našu obec čo najúspešnejšie aj v budúcnosti. Ďakujeme všetci.
viete, takže to je... Najlepším svetačky dostali, je rada mi
Ďakujem.